Takže vítajte pri druhom dieli z Minecraft Survival. Tak, nič sa nezmenilo, ako vidíte, a 4 irony. Vadí. Tak, dneska sa pôjdeme vedieť na ulice, že by sme mali posteľ a jedlo hlavne. Treba mi jedlo. Ešte si to trošku tu mám možno. Toto tu bude pádať. Sedem ironu. A ešte posledný. A počkaj, už mám 8, tak to si môžem urobiť už chestplate. Toto je naše prvé brnenie. Robíme si chestku. Počkaj. Som myslel, že mi už nič nedá. Chestka. Nevadí, no bože, no. Takže pôjdeme týmto smerom. Alebo. Tu sú vlky. Toto je vlčí les. Takže keď bude kosť, tak si budeme mať proste vlka. Chápete toho, ježiš, ja sa bojím. Nevadí. Nie, žiadne zviera. Nevadí. Ale ten psíček sa mi veľmi páči. Už mám jeden level. To je fajné. Tu už sa stmieva? Nie. To fakt. Bože, už sa stmieva. No, čo už. Ja to na chvíľku skrátim. Dobre, som naspäť a prešla noc, tak my ideme na tie ovce, tak poďme sa prejsť. Ovce, poďte sem. Ovička, poďte. Ovca, máme prvú vlnu v tomto dieli. Poď, ovčka. Druhú vlnu. Tretiu, prečo ju bijem v krompačom, nechápem. Poď sem, no tá... tretia vlna, tretia. Bože, aká rýchla je tá kráva. Bože, neposer sa, že zdochneš. Poď sem, kráva. Ona mi normálne utieka. Ona sa ma bojí. Hade sa ma bojí. Budeme mať aj žrádlo. Konečne budeme mať nejaké žrádlo. Keby som mal nejaký meč. Jo. 10 mesa, 4 vlny. 3 vlny. Jo, počkaj, 5 vln. Bože. Vlky! Černá ovca tu nechcem. Černá vlna. Nie vlko. Poďte, 4. Urobíme si pantofle. Tie vlky tu sú všade. Bože, to sa nedá. Chalši. To sa nedá. Ale ideme si urobiť posteľ. A počkajte, je toto. Botičky. Ja nemám drevo. Bože. A hore som si také urobil. Takú vežičku pozorovaciu. No.
Chápete ma. Chápete ma. Chápete ma, chápete chlaloši, chápete ma chaloši. Posteľ, damn, máme posteľ. Ja som už aj nažral. Kde môžeme dať? Prosím, nech mi urobí sa steak. Steak. Ešte jeden. Ešte prosím jeden, to nestihnem. Ale máme jeden pečený. Jak to, že mám 2? To si potom upečiem. Tri. Si mi to upečie. No. Jedlo. Poď, rýchlo, ešte. Dobre, máme 2 už asi stejky. Pravdepodobne 2. To musí dať, ešte musíš. Áno, 3 stejky teraz. 4. Tak. Toto je asi všetko z tohto dielu, takže na budúce pôjdeme niekde a ešte si dorobíme náš domček, lebo vyzerá ako nejaká koliba. Takže zdraví sa, čo som povedal. Lúči sa s vami Mumia, do